filozofiou Darren Curtis, nás ako reklamné agentúry, je budovať značky so silnou emóciou a charakterom. Snažíme sa vytvoriť značky, ktoré majú vlastnú osobnosť, sú v princípe ako váš dobrý kamarát alebo sused alebo človek, s ktorým sa radi stretnete a porozprávate na ulici úplne bez problémov. A presne takto isto ja sa snažím budovať kultúru u nás smerom dovnútra. To znamená, chcem, aby ľudia, ktorí u nás pracujú, mali značku Darren Curtis radi a považovali ju za svojho dobrého známeho. Snažíme sa rozvíjať vedomosti ľudí, snažíme sa tvoriť team buildingy, kde sa náš tím dáva viac dokopy a budujeme medzinárodnú značku. Budujeme značku, ktorá v budúcnosti bude mať pobočky v niekoľkých krajinách sveta a ľudia budú medzi svojimi pobočkami cestovať a rozvíjať si svoje vedomosti vo svete.